Corvus Media uvádza poviedku z knihy Bulvár podivností s názvom Príde kôň do baru. Napísala Veronika One. Číta Jana Borišincová. Neónové napájadlo sa píšilo tou najvyberanejšou klientelou. Epson XP630 posedával pri stole a sledoval pokusy bezhlavého jazdca vypýtať si tekvicové laté. Milióntykrát sa pozrel na hodinky. Počítal si to. Pekné výročie oslávil zahromžením. Meškala už pol hodinu. Zamračil sa do pohára s teplým kakaukom. Drobnučké slony roznášali misky s chrumkami a pokúšali sa nepotknúť o zákazníkov preferujúcich horizontálnu polohu. Od vedľajšieho stola sa ozývali protesty proti kvalite vína. Zarastený chlapík lenivo zdvihol ruku. Ešte neprišla moja hodina, predniesol. Vráta sa rozleteli, korálkový záväz na nich zaburácal ako úder hromu. Zjavila sa roztrapatená silueta zozadu obrúbená žiarou. Tak sa jej konečne uráčilo, zahundral Epson. Žena sa predierala pomedzi plné stoly k nemu. Jej vysoké opätky klopkali. Ježiš, sorry! Vykríkla už z diaľky. V pohode, nič sa nestalo. Mávol rukou Ježiš od vedľajšieho stola. Epson si založil ruky na hranatej hrudi. Omylom si štuchol do priehradky, z ktorej mu do kakauka vypadla kazeta s atramentom. To je život toto. Až sa mi cnie za časmi, keď do mňa búchali a kopali, lebo som chcel doplniť papier. Posťažoval sa, kým si jeho spoločníčka sadala na vrzgajúcu stoličku. Ponúknem vstup do BDSM salónika. Usmial sa na ňo servilný minislon. Epson ho švihol káblom a čašník sa urazene porúčal. Kábel už Epson v skutočnosti nepotreboval. Bral ho ako imidžovku. Keď si ho prehodil cez plechové plecia, zdalo sa mu, že mu dodáva vzhľad európskeho artového režiséra. Čo ti to toľko trvalo? Šplechol na ňu bez pozdravu. Prepáč, vybuchla mi babysitterka. Neveril by si, ako dlho trvá upratať kúsky tkanív. Od okolo idúceho čašníka si vypýtala gin a tonik. Nie gin tonik, pretože dobre vedela, že takto je to výhodnejšie. Bratislavské podniky mala pochodené. Zahľadela sa na Epsona. Si sám? Vidíš tu snáď niekoho iného? Zdvihol veko tlačiarne. O tom sa porozprávame o chvíľu. Odvetila a očami prebehla natrieskanú miestnosť. Aj ten tretí by tu už mal byť. Aha, tamto sedí. Haló, tu sme! Na niekoho zamávala, ale Epson pomedzi klientelu napájadla nevidel, kto to je. Zatiaľ si aspoň poobzeral svoju spoločníčku. Hortenzii trochu pribudli vrásky a vlasy mala dlhšie, no zatorečie. Fialové šaty s tenkým čiernym opaskom jej pekne sedeli aj po takmer 10 rokoch. Tretí člen partie sa prisunul k stolu a Epson od údivu otvoril priehradku na kazetu už pozbavenú obsahu. To je kôň, skonštatoval. No shit, Sherlock. Zakontroval kôň a upravil si slušivého motýlika. Tohto si kde nabrala? Našla som ho raz vyhodeného pri košoch. Odvetila Hortenzia a zliala si gin s tonikom dokopy. Niekto ho vymenil za nový model a jemu sa od samej sebaľútosti vyvinulo vedomie. dobre, o mne by už stačilo. Odsekol Epson a zasekol sa mu papier. Chcel sa od jedu napiť, potom však zbadal stužku červeného atramentu, ako mu zafarbuje kakauko. Vzdychol si.
Namrzene vyplul pohúžvanú guču papiera a nenápadne si prezrel koňa. Bol to štandardný kôň konských rozmerov. Spôsobne sedel na okraji stoličky a prednými kopítkami sa opieral o dosku stola. Hoci nebol darovaný, na zuby mu radšej nepozeral. Keď sa Epson znovu obzrel na Hortenziu, niečo ho upútalo. V kútiku oka na hranici videnia sa mu zjavil tieň. Ako by pri ich stole sedel ešte niekto. Budeme teda traja. Opýtal sa a po očku pozoroval tieň, ktorý ani nie, že sedel, skôr sa nehybne vznášal nad štvrtou stoličkou. Aj Hortenzia sa pozrela tým smerom. Ach, tento. To je rozprávač, nevšímaj si ho, má plnú hubu rečí. Epson mykol hlavou a vypleštil na mňa oči. Ktože to je? No rozprávač. Práve kvôli nemu tu dnes sme. To však nebola pravda. Nemám žiadnu vôľu. Som iba ten, kto zachytáva príbehy. Som len objektívny rozprávač. Že objektívny, odfrkla si Hortenzia. Prenasleduje ma už skoro 10 rokov. Je to hrozné. Ako keby som mala celý život nalinkovaný. Vždy urobím len to, čo on povie. Ide ma z toho roztrhnúť. Počkaj, Zastavil ju Epson. to sa na teba akože stále pozerá. Čo na mňa? Odfrkla si Hortenzia znovu. Frkala viac než prítomný kôň a to sa na dámu vôbec nepatrí. Na nás všetkých. Nič mu neunikne, bastardovi. By si neveril, pri akých scénach už bol. Úchylák jeden. Epson sedel za stolom a predýchával, hoci nemal pľúca. Natiahol uši, ktoré tiež nemal, a uvedomil si, že začína z tieňovej postavy počuť slabý hlas rozprávať všetky udalosti, ktoré sa práve diali. On to akože rozpráva. Zhrozil sa. Predstav si, že to niekto potom číta. Rovnakí úchyláci ako on. Ale poďme k veci. Konečne som na to prišla. Trvalo mi to 10 rokov, konečne však viem, ako sa ho zbaviť. Pridáte sa ku mne? Epson sa poškrabal po plastovom veku. No ja neviem, asi hej. Aj tak nemám nič iné na práci. Kôň takisto súhlasne kývol hlavou. Elegantne sa naklonil k miske arašidov, ktoré mu práve priniesol minislon a celú si ju strčil do úst. Porcelán zachrupčal. Inak, čo ten kôň? Precedil kútikom úst Epson. Ten je do počtu. Ideálny počet postav v poviedke je vraj 3. Všetci traja stíchli a spracovávali, čo sa práve dozvedeli. Pri vedľajšom stole sa ozvalo. Živio! Och, ďakujem, ale ja mám narodeniny až v decembri. Usmial sa bradatý chlap a prevzal si čokoládu s mašľou. To je v pohode, veľa ľudí si to mýli. Obzrel sa a poklopal koňa po pleci. Nechceš čokoládu? Mám dojem, že by sa ti mohla hodiť. Kôň sa rozpačito usmial a keďže mu bradáč viac nevenoval pozornosť, pokrčil plecami a vložil si balíček čokolády do vrecka. No, dobre, k veci. Znovu sa ozvala Hortenzia. Miesto deja je priamo tu. Nachádzajú sa tu všetky postavy, ktoré kedy sledoval. 12 mesiačikovia v ázijskej verzii. Všetky zavraždené iterácie Valery Wagnerovej. Hento decko s bombou. Podstatné je, že odtiaľ to vedie cesta von. Keď cez ňu prejdeme, už nás nebude mať na dosah. Kôň zdvihol obočie. Je to bezpečné. Kopytom si rýchlo zakryl pisk a dožul zvyšky arašidov. Hortenzia len pokrčila plecami. Ešte nikto sa o to nepokúsil. Ale pre mňa je to riziko, ktoré som ochotná podstúpiť. Tak ešte raz, idete do toho so mnou? Tí dvaja sa na seba najskôr pozreli, potom prikývli. Hortenzii sa na tvári rozlial diabolský úsmev. Hej, neser ma!
Nesnaž sa ich odstrašiť vhodne zvolenými prídavnými menami. Zazrela na tieň. Už mnohokrát skúšala fyzické násilie, no rýchlo prišla na to, že jej nijako nepomôže. No keby pohľady mohli vraždiť, dávno by som bol mŕtvy. A ešte keby som bol entita, ktorá môže zomrieť. Ale o tom inokedy. Hortenzia rázne vstala od stola, odstrčila z cesty MPCčko a zamierila k záchodom. Jej dvaja kumpáni ju nasledovali. Keď konečne zastala, Epson aj kôň sa na seba zarazene otočili. Dámske. Pípol Epson. Čo sa hanbíš? Uškrnula sa. Nie. Zaklamal. Hej, ja neklamem. Mohol rozhadzovať kovovými rukami, koľko chcel, pravda sa umlčať nedá. Kašli naňho. Prevrátila oči Hortenzia a stlačila kľučku. Epson a kôň, dve osoby identifikujúce sa ako muži s bázňou, vstúpili do ženskej svätyne. Zaútočili na nich v nemi. Obláčiky parfumu, smiech 4 dvojíc dievčat debatujúcich pred zrkadlom, melodické splachovanie. Epson na okamih pocítil úplnú blaženosť, ako keď ešte hrdo sedával na skrínke a tlačil dôležité dokumenty. Glosáre, zmluvy a tak. Ako keby ho objala milujúca ruka niekdajšej paničky. Zmlkni už! Vytrhla ho zo zasnenia Hortenzia a nezmyselne do mňa pichla prstom. Nesnaž sa ho presvedčiť, nech tu zostane. A ešte na ženských záchodoch. Ježiši Kriste! Áno, dajte mi minútku, prosím. Ozval sa mužský hlas z jednej z kabínok. Ale keď to je tak prekrásne. Obrátil sa na Hortenziu Epson. Už sa nedivím, prečo sem ženy chodia na tak dlho. A vo dvojiciach. Pritakal mu kôň s blaženým úsmevom. Čo som komu urobila? Plesla sa po čele Hortenzia. Chceš to v abecednom poradí? Akože čo? To, čo si komu urobila. Tak po poriadku. Atakovanie základných ľudských práv. Atakovanie ani nie je slovo, ty amatér. Atakovať. Atakuje, atakujú, atakuj. Atakoval, atakujúc, atakujúci, atakovaný, atakovanie, nedokonavý i dokonavý, z francúzštiny, poprvé, koho, čo, vojensky napádať, napadnúť nepriateľa s cieľom zničiť ho, urobiť útok na niekoho, útočiť, zaútočiť na niekoho, atakovanie základných ľudských práv. Hortenzia zafunela a od zlosti oboma spoločníkmi zatriasla. Nehovorte mi, že chcete, aby vás v jednom kuse niekto sledoval. Toto je lístok na slobodu. Takže ak tu chcete zostať, tak sa poje... Zvyšok jej slova zanikol vo zvuku súčasného spláchnutia všetkých toaliet v miestnosti. Mravnosť príbehu bola zachránená. Bez ďalšieho zdržovania prešla Hortenzia k dverám s nálepkou vozičkára a nápisom Nevstupovať len pre personál. Epson a kôň nakukovali spoza nej. Otvorila. Na podlahe sa rozprestierala široká mláka farby opršaného betónu. Hortenzii zaiskrilo v očiach. Portál, prehovorila roztraseným hlasom. To je ono. Privrel oči Epson. Odkiaľ vlastne vieš, že je to tu? Zjavil sa mi v krbe robokazík a všetko mi prezradil. Odvetila. On by mi predsa neklamal. Vieš čo, neviem. To skôr vyzerá, že tam niekto niečo vylial. Nedôverčivo utrúsil kôň. Si istá, že je to ono? Spražila ho pohľadom. Nechcela mu prezradiť, že istá si nie je ani trochu, ale do portálu sama vojsť nemohla. Sila presunu by ju roztrhala na kúsky. Už konečne sklapni do psej matere! Zvrieskla, jednou rukou schmatla Epsona, druhou koňa a kým stihli zaprotestovať, skočila s nimi rovno do mláky. Hoci sa trochu obávala, že si len všetci rozbijú hlavu o podlahu toalety pre invalidný personál, nestalo sa tak.
Trojica prepadla cez membránu medzi svetmi. Hortenzia krčovito zvierala konské kopyto a Epsonovu kovovú tyčku. Videla okolo seba tie najrôznejšie úkazy, víriace galaxie, galaktické víry. Vnútornosti jej skrúcali slapové sily. Ako by to ani nemalo konca. Keď už uvažovala, či predsa neurobila chybu, prúdy zrazu povolili a všetci traja dopadli na pustú betónovú plochu. Au! Tak ako? Kde to sme? Vyzerá to ako parkovisko, ale nikto tu nie je. Asi som si rozbil koleno. Nič iné nevidím, len miesta na parkovanie, ale žiadne autá. Nie sú tamto nejaké kone? Aha, to si iba ty. Optický klam. Koľko si toho vypil, kým sme odišli z napájadla? Počujete to? Čo akože? No práve. Nič. Konečne nič nekomentuje. Dokázali sme to. Juhu. Ja som neveril. To si vyžaduje oslavu, čo poviete? A tak sa veselili. Úbohé stvorenia. Nevedeli totiž, že sa dostali na to najhoršie miesto zo všetkých. Nie! Zaúpela Hortenzia a jej tvár sa skrivila hrôzou. Ako to? Z príbehu sa totiž dá odísť iba na jedno jediné miesto. Tam, kam odchádzajú všetky postavy a nápady, ktoré nie sú dostatočne dobré. Do zabudnutia. A presne to sa čoskoro stane týmto trom. A nedalo by sa to nejako zaonačiť? Skúsil kôň a mimovoľne si strčil ruky do vreciek vesty. Zasvietili mu oči a z jedného vybral trochu pomliaganú Deus ex machinu. Mám tu čokoládu. Pred nimi sa objavil nový portál. Ukazovala sa v ňom prekvitajúca lúka a na nej jednorožce šantiace medzi dúhami. Kôň radostne vytrčil zuby, žmúrkol na tých dvoch a skočil dnu. Tam spokojne žil až do konca svojich dní. Prešibaný kôň dobre vedel, čo na autorku príbehu platí. Guráš. Čokoláda. A koníky mala tiež vždy rada. Epson a Hortenzia stáli na prázdnom parkovisku ako vyorané myši a hľadeli na seba. Epson začínal ľutovať, že sa s tou ženskou vôbec niekedy dal do reči. Prestaň už, zdychla si Hortenzia. Myslíš si, aký si strašne múdry, vševediaci, ale pritom si obyčajná nula. Nikdy si nič nedokázal, všetko len pozoruješ. Závidíš nám naše životy, lebo ty sám si nikdy nežil. Nevieš, o čom je život. To sa teda mýliš, moja zlatá. Ja viem o živote úplne všetko. Ty si neuvedomuješ, kto som. Bezo mňa neexistujete. Ja odvíjam každý príbeh. Bezo mňa zhniete na smetisku dejín. Už teraz miznete. Áno. Na Hortenziu a Epsona si nikdy viac nik nespomenul. Stačí, že to poviem a stane sa to. Za to mňa si autorka nechá do každej ďalšej poviedky. Rozprávač uprel očičká plné nádeje na ženu za obrazovkou. Však. Lepšieho aj tak nemám. Povedala si Veronika Van a uložila dokument.